Dobrý deň. Vítam vás v ďalšom dieli nášho podcastu Hilti Talks, ktorý sa venuje stavebníctvu. Tento rok začneme trošku z ostra a pôjdeme do technickej témy a ja som veľmi rada, že prijali moje pozvanie hostia, jeden z Českej republiky, inžinierka Marcela Kubu a inžinier Lukáš Zelem, ktorý je zástupcom Slovenskej republiky a hovoríme o spoločnosti AMVI. A za Slovensko ešte za časť Hilti tu mám kolegu Juraja Kozáka, ktorý je obchodný riaditeľ, ktorý má na starosti aj zateplovacie systémy, okrem teda drevostavieb. Začneme teda, ale že predstavíme AMVI a aj rovnako vás teda Marcela a Lukáš. Díky za pozvání. AVMI je vlastně asociace výrobců minerální izolace. Působíme jak v Česku, tak na Slovensku. To je možná jako i vysvětlení, proč tady máme československé zastoupení a proč dneska budeme řešit vlastně obě země zároveň. Náplní práce je osvěta v zateplování a vlastně propagace aplikací z minerální izolace. Tak Marcela, ty si výkonná riaditeľka a Lukáš robí technického manažera. Tak Lukáš, čo je tvojou zodpovednosťou? Ty máš to zastúpenie na Slovensku? Dobrý deň, tak ja ďakujem za pozvanie. Áno, ja som ako technický manažer, dajme tomu v danej asociácii, kde riešime skôr tie technické veci. Ako vravala Marcela, tá asociácia sa zaoberá aj nejakou normotvorbou alebo aj poradenstvom pre projektantov, čiže nejaká tá technická stránka toho, aby som zobral Marcela nejakú ťarchu, tak ostáva na mne. Môžeme povedať, že koho všetkého zastrešujete? Můžeme to říct, určitě. Ono je to poměrně jednoduchý, protože těch výrobců v Česku a na Slovensku není moc, takže máme 4 členy aktuálně. Jsou to společnosti Saint-Gobain, Isover, Knauf Insulation, Rockwool a společnost Urza. Super. Ďuri, a poď ešte vysvetliť, čo vlastne máš na starosti ty a čomu sa venuješ. Takže ja v spoločnosti Hilti Slovakia vediem obchodný tím, do ktorého sú začlenení aj traja špecialisti na ethics, čiže v podstate venujeme sa nejakým spôsobom komplexne firmám, ktoré sa zaoberajú kontaktným zateplovacím systémom, a najmä obnovám bytových domov a podobne. A v podstate s týmito 3 špecialistami sa snažíme nejakým spôsobom pomáhať či už v kotevnej technike alebo v relevantných aplikáciách, strojoch a softwarových službách, ktoré sú pre tento segment a pre týchto zákazníkov dôležité, aby im podporovali ich produktivitu práce. Super. Tak to by sme mali úvod. Ja som veľmi rada teda, že ste došli, hlavne Marcela z Čiech a Lukáš tiež išiel lietadlom, aj keď teda iba v rámci Slovenska, ale že ste to zvládli a teda, že ste merali tú cestu. A ja skúsim vysvetliť teda, že prečo to zateplovanie budov. My sa s tým stretávame čoraz častejšie sa nachádzajú na stavbách témy alebo oslovujú veci, ktoré nie sú úplne realita a pravda. A rozhodli sme sa, že natočíme tento diel práve kvôli tomu, aby sme vysvetlili, prečo sa zatepluje, aké sú dôvody, aké sú tam dopady, čomu sa vyhýbať, čomu sa nevyhýbať, na čo si dávať pozor. A vlastne to je takéto zhrnutie celej tej témy komplexnej ako keby zateplovania. Tak teda začneme prvou otázkou. Z akých dôvodov zateplujeme? Prečo? To je asi poměrně jednoduchý. Ta hlavní motivace jsou energetické úspory. Sekundárně to potom je zlepšení kvality bydlení. Hodně domácností řeší třeba nějaké plísně, takže vlastně přistupují k tomu zateplení a můžou to být i třeba důvody, jako je prodloužení životnosti konstrukce, zlepšení požární bezpečnosti té budovy, akustický komfort. Jakým spôsobom nám zateplenie vlastne ovplyvňuje ten komfort bývania? Ako to veľmi dokáže ovplyvniť výsledky? Jednak teda dokáže razantně snížit spotřebu energie na vytápění. To je asi ta hlavní věc. A potom už v případě, když půjdeme jako do konkrétní aplikací, tak lze zlepšit tu požární bezpečnost nebo akustický komfort. A zateplení tím, že vlastně omezíme ty tepelné ztráty, omezíme třeba některé tepelné mosty, tak zamezíme nebo můžeme zamezit tomu nekvalitnímu vnitřnímu prostředí. Ďuri, zhrňme, akým spôsobom vlastne Hilti participuje pri tom zateplovaní, lebo my nemáme teda minerálne izolácie, ale... Asi tá najväčšia participácia na tom zateplení ako takom je v tom kotevnom portfóliu, ktoré Hilti ponúka. Tak to nás možno aj tí ľudia, ktorí sa venujú zatepleniu, poznajú. A my sa to snažíme robiť tak nejako komplexne, ako je Hilti aj zvyknuté, a to je v podstate, že ponúknuť tým zákazníkom ten nejaký maximálny možný servis z našej strany, a to zahŕňa už v
podstate od začiatku nejakými ťahovými skúškami to začína, výpočtom kotevných plánov, konzultáciou so zákazníkmi a takisto tým, že to naše ihrisko v Hilty je tá stavba, tak v podstate počas celého toho projektu sme s tým zákazníkom ukazujeme, školíme v podstate ako správne robiť to kotvenie, školiť montážnikov a doťahujeme to vlastne až úplne do toho záveru počas celého projektu do finalizácie. V prípade, že sú nejaké problémy, že treba niečo, tak sme v podstate súčinní s tými realizačnými firmami až úplne do konca. A keď sa teraz vrátime úplne na začiatok, vlastne celé to zateplovanie nám ovplyvňuje legislatíva. Aké sú legislatívne požiadavky, čo sa týka zateplovania budov? Ty základní je určitě energetická efektivita, takže požadavky na teplnou ochranu budov. Pak je to mechanická stabilita, to je oslý můstek vlastně už k tomu kotvení, které je vaše parketa. Je to požární bezpečnost, je to akustika a pak jsou tam ještě nějaké doplňkové věci, ale pro to vnější zateplení asi jsou to tyhle čtyři hlavní požadavky. A legislativa, no často se nám vlastně liší mezi Českem a Slovenskem, což je trošku tak jako zvláštní, že ty domy jsou postaveny relativně blízko sebe, ale legislativa na ně dopadá jiná. Vidíme to především u požární bezpečnosti budov, ale vlastně i u toho kotvení. Tam máme taky různé lokální normy, takže tam ti projektanti se musí prostě nějak zorientovat v těch daných předpisech té dané země. A možná jenom úplně, myslím si, že Luky to vysvětlí potom víc podrobně, tak když bych šla po té požární bezpečnosti, kde vidím já teda osobně nejvíc těch rozdílů, tak je vlastně používání těch protipožárních pásů, těch nehořlavých bariér na ty fasády, kde Česko má 90 cm bariéry a na Slovensku pořád jsou 20 cm a podle výšky budovy musí ten projektant přistupovat vlastně k aplikaci těchhle z těch bariér. Čo sa týka legislatívy, tak tá teraz kontinuálne prechádza nejakými zmenami. Sú oproti minulému roku nejaké markantné zmeny, ktoré proste nastali v tej legislatíve, na ktoré je potrebné si dať pozor? Myslím si, že tam nastaly změny z hlediska výrobkového portfolia, kdy se snažíme vlastně nějakým způsobem etablovat, teď nechci říct jako nové výrobky, ale spíš výrobky, které jsou běžné na trhu, ale vlastně ta norma je na ně nemyslela nebo je pozadu, takže tam nějaký vývoj je, asi se k tomu ještě dostaneme. A jinak si myslím, že je to docela konzervativní, že ani ty normy jako se nějak rychle nevyvíjí, takže já nevím o ničem, co by loni prošlo nějakou velkou revizí. Sme veľmi odlišní oproti Európe ako zvyšku sveta? V některých věcech velmi. Především podle mě v oblasti těch nových výrobků, že máme velmi svázaný trh tím, co vlastně jako můžeme používat. Aké sa používajú najčastejšie materiály na zateplovanie budov? Myslím si, že je to polystyren a minerální vata, když jsme v oblasti kontaktního zateplení fasád. Úplně minoritně potom jsou to speciální materiály, jako je to fenolická pěna nebo desky teda z fenolické pěny a nebo třeba vakuové izolace. Dobre, skúsme si povedať, aký je hlavný rozdiel medzi tými jednotlivými minerálnymi izoláciami, medzi tými materiálmi, ktoré sa používajú na zateplenie. Najčastejšie sa teda bavíme, že sa používajú minerálne dosky alebo potom ten polystyren. Tie ostatné asi zriedkavejšie, tak skúsme hlavne tie rozdiely medzi nimi dvoma, alebo teda aké sú rozdielne vlastnosti, čo ktorá nám môže priniesť. Výhody minerální vaty jsou určitě v její nehořlavosti, v možnosti tlumit hluk, má výborný tepelný součinitel prostupu tepla, takže skvěle tepelně izoluje, je vyrobená z přírodních surovin. Na fasády vlastně se vyrábí z kamene nebo pro kontaktní teda zateplení z kamene. No ale je poměrně těžká vůči polystyrenu, takže vlastně ta tíha té jedné desky, ze kterou ten pracovník pracuje, tak je prostě těžší, to tak je. A samozřejmě je dražší, protože má ty výhody, o kterých jsem mluvila. A oba ty materiály bez diskuze jako skvěle tepelně izolují, takže myslím si, že mají uplatnění oba dva a je potřeba jenom to vhodně navrhnout nebo nakombinovat. Chápem. A prečo faktor difúzneho odporu izolácie je pri zateplení dôležitý? Tady už bych hodila asi míč k Lukimu, to už je myslím si víc jeho parketa. Jedným z tých legislatívnych požiadaviek, ktoré máme napríklad aj pri tom zateplení, je tzv. Hygienické kritérium.
A to je vlastne to, že by ste mali dodržiavať nejakú určitú povrchovú teplotu v interiéri, aby vám nevznikala nejaká kondenzácia vody a s tým spojená automaticky aj tvorba plesne. To je veľký mýtus, napríklad to, že veľa ľudí hovorí, že zateplil som dom, začalo mi to plesnivieť. Je to práve z toho dôvodu, že samozrejme by ten dom zateplíte napríklad polystyrénom alebo minerálnou vlnou, pričom polystyrén má napríklad vyšší ten faktor difúzneho odporu, tak samozrejme, že ten dom sa utesní. Tie straty alebo tá prirodzená prievzdušnosť toho interiéru je o mnoho menšia. Keď sa to zle zateplí, že sa napríklad použije malá hrúbka, tak sa môže stať, že určité miesta v dome, ako sú nejaké rohy alebo kúty, sú ako keby chladnejšie a začne sa tam tvoriť nejaká voda. Ale nie je to spôsobené tým, že ten materiál je buď horší alebo lepší, ale niekedy máme máme problém s tým, že pri niektorých tých bytových domoch nevieme dostať dostatočnú hruku tej tepelnej izolácie. Čiže keď tam dáme málo, tak dostaneme pomerne nízku tú povrchovú teplotu v interiéri a keď to zateplíme materiálom, ktorý nám ešte slabšie prepúšťa nejaké vodné páry, tak sa môže stať, že ten pretlak tých vodných párí je pomerne slabý a začne sa tam niečo kondenzovať. Keďže má minerálna vlna veľmi nízky faktor difúzneho odporu, trošku je mýtus, že je to rovný 1, je to zhruba 2,5, to je nejaký pomer ekvivalentnej hrúbky ku nejakému vzduchu, tak tie vodné páry dokážu o mnoho rýchlejšie prejsť k tou konštrukciu, nič ju tam ako keby neudržiava, nie je to nejaká bariéra prirodzená, čiže dostanú sa minimálne na vonkajšiu vrstvu lepidla a omietky tie vodné páry a potom už prirodzene tým pretlakom difundujú smerom von. Ukáž, na základe akých rozdielov by sme sa mali rozhodovať, že či si budeme vybrať jeden alebo druhý systém zateplovania? Na základe financií. Predsa tá minerálna vlna vám ponúka aj určité benefity. Ako hovorila Marcela, primárnou funkciou je samozrejme zníženie energetických strát, ale vy dokážete aj sekundárne niečomu dopomôcť. A tá minerálna vlna vám vo všetkých tých faktorov stavebnej fyziky viac menej iba pomáha. Vám zvyšuje nejakú tú vzduchovú neprizvučnosť tej konštrukcie, chráni vás aj pred touto kondenzáciou. Samozrejme môže vzniknúť aj kondenzácia v prípade minerálnej vlny. Vždycky to je dobre, keď to posúdi nejaký projektant. Máte zase ten benefit nehorľavosti, že netreba sa toho nejako báť, že tá fasáda zhorí. Takže je to vždycky nejaký kompromis medzi niečím, samozrejme. Ja sa stretávam veľakrát, že ako keď niekto rieši rodinný dom, tak je vlastne na ňom, čo si vyberá, aké kotvy, aký zateplovací systém. Ale skúsme ešte vysvetliť, aký je rozdiel medzi systémovým a nesystémovým zateplením, pretože ľudia, ktorí zateplujú rodinné domy, asi neriešia veľmi, ale pri tých bytových domoch sa už bavíme o tom, že tam, keď idú dotácie, tak už by to malo byť systémové. Ak to chápem správně? Určitě ano, je to podle mě jako doporučení ve všech případech používat systémové řešení. U toho kontaktního zateplení se bavíme o systému ETICS, což je zkratka prostě z anglického názvu, ale mezi projekční a odbornou veřejností je to známý pojem. A jde o to, že výrobce toho ETICSu garantuje, že kombinace těch komponentů, které si pro tu skladbu vybral, jsou funkční a nese za to záruku. To znamená, že vlastně skládá lepidlo, tepelnou izolaci, síťovinu, omítku, i ty kotvy vlastně tam musí mít v tom systému a garantuje, že to dohromady bude fungovat. Když půjdu nesystémovým řešením a vidíme to často v praxi, že prostě ze stavebnice poskládá to, co tam je aktuálně třeba, nebo i to nejlevnější, co je na trhu dostupný, tak potom vlastně se vzdáváte té záruky. Nikdo vám nepomůže v tu chvíli, kdy bude nějaký problém na té stavbě už při realizaci, tak nikdo nebude mít ochotu vám pomoct řešit ten problém. Dobre, ja keď sa dneska rozhodnem, že a teraz bez ohľadu na to, že či som vlastník bytového domu, teda ideme ako bytový dom zateplovať alebo ako rodinný dom zateplovať, rozhodnem sa, že idem zateplovať. Čo sú konkrétne kroky, ktoré je potrebné z mojej strany vykonať, aby to bolo všetko správne? Nájsť peniaze. A tak záleží od toho, ako vravíte, keď ideme robiť bytový dom, tak väčšinou to ide aj cez nejaké dotácie, cez štátny fond rozvoja bývania. Takže z môjho pohľadu by bolo vždy najrozumnejším riešením nájsť si projektanta. A ten projektant vám už povie, navrhne to správnu tepelnú obálku tej budovy, on spolupracuje možno aj s nejakým certifikátorom, ktorý mu to hneď skontroluje, či tá budova do akého toho energetického štandardu spadne, keď to zateplíme, aké benefity z toho budeme mať. A samozrejme eliminuje aj tieto chyby, ktoré sme teraz vraveli, že môžu vzniknúť nejaké teplné mosty, kondenzácia,
projektant už samozrejme vie, koho má osloviť z hľadiska návrhu kotviaceho systému, alebo siahne rovno po nejakom systéme, ktorý je hotový, alebo používaný na daný typ stavby. Čiže z môjho pohľadu by bolo vždy najlepšie kontaktovať osobu, ktorá sa tomu reálne rozumie. Dobre, a teraz keď dajme tomu, že projektant navrhne kotevný systém, on uvádza v tých projektoch aj, že či ten systém má byť lepený alebo má byť kotvený. Toto sú veci, ktoré v podstate vychádzajú už z projektu, alebo rozhoduje o tom realizátor? Na Slovensku sa najčastejšie používa jeden systém toho ETICSu a to je tzv. Mechanicky kotvený s dodatočným lepením. A neviem o tom, že by sa na Slovensku používal reálne na týchto stavbách aj iný systém, čiže asi ani projektant nerozmýšľa nad tým, že by použil nejaký čisto lepený systém alebo nejaký roštový systém, možno nejaká prevetrávaná fasáda, ale teraz mimo tejto témy. Takže pôjde sa určite tou najštandardnejšou témou. Tým pádom projektant potom bude žiadať buď nejakého statika alebo dodávateľa kotiev, aby mu dal nejaký ten kotevný plán na základe určitých skúšok. Hovoríš, že s dodatočným lepením to znamená, že každá fasáda by mala byť lepená aj kotvená. Áno. Takže sa nesmie stať, že by niečo z toho vynechalo. Dobre, Ďuri, aké typy kotiev v podstate má Hilti v portfóliu na to, aby mohlo zákazníkom poskytnúť riešenie? Že Hilti má vo svojom portfóliu v podstate dva také nejaké základné typy kotiev. Jeden typ kotiev v podstate je na povrchovú montáž. Je to presne ten typ, čo spomínala vlastne aj Marcela pri tom systémovom riešení. Čiže v podstate s týmto typom kotiev spolupracuje Hilti pri všetkých systémových dodávateľoch, ktorí sú renomovaní na trhu, či to je Baumit, Weber, Sika alebo Kaparol a podobne, ktoré určite všetci poznajú. A v podstate tieto kotvy, ktoré Hilti ponúka, sú povrchové. Ak by sme sa ešte vrátili, možno by som zabrdol do tej témy, že ako sú navrhované v podstate tie kotvy v rámci tých systémov. A je dôležité povedať, že keď sa bavíme o tom štátnom fonde rozvoja bývania alebo týchto stavbách, ktoré sú v podstate obnovy bytových domov, tak väčšinou tí projektanti uvádzajú v rámci tých formulárov a tých kotevných návrhov, že tam musí byť zápustná montáž. Takže možno toto je taký apel, alebo je to niekde priestor na diskusiu sa pobaviť o tom, že či je toto správne uvádzať v rámci nejakej trhovej rovnosti a možností vlastne ostatných dodávateľov, alebo je lepšie uvádzať v podstate nejakú hodnotu, dajme tomu prestupu tepla, ktoré sú dôležité a možno pre toho konečného užívateľa toho bytového domu aj to najpodstatnejšie, aby v podstate sa cítil komfortne, či už z bezpečnostného hľadiska, alebo aj z toho vizuálneho, o čom sa určite ešte budeme baviť. Takže toto je jedna vec. A keď sa vrátim k tým kotvám, ktoré Hilti ponúka, takže povrchová montáž. Hilti v podstate má pri obidvoch druhov kotiev iba dvojkrokovú montáž, čo je veľká výhoda. Tým pádom, že v podstate ten realizátor iba vyvrta dieru a zaskrutkuje tú kotvu, tak eliminuje tú chybovosť na tej stavbe, ktorú v podstate odstráni tým, že nepotrebuje zafrezovať, má 100% kontrolu pri osadení tej kotvy, že vizuálne v podstate ten osadzovací nástroj, ktorý Hilti dodáva pri každej realizácii, nedovolí nesprávne osadiť tú kotvu tomu realizátorovi, čo v súvislosti s tým, že akým spôsobom je momentálne pripravený ten personálne ten trh alebo tá odbornosť tých montážníkov na tú realizáciu ETICS ako takého, tak umožňuje to tým realizačným firmám dať veľmi jednoduchú kotvu, ktorú v podstate aj s neúplne kvalifikovanými pracovníkmi dokáže tá realizačná firma veľmi úspešne a vo vysokom štandarde zhotoviť ETICS systém. Dve veci by som možno otvorila. Skúsme vysvetliť rozdiel medzi tou povrchovou a zápustnou montážou. Takže povrchová montáž je v podstate taká, kde keď v jednoduchosti povedané tá realizačná firma iba vyvrtá dieru a v podstate tú kotvu osadí s tým, že vrch kotvy je zalicovaný vlastne s vrchom izolantu, čiže je to ako keby v jednej rovine. A tá zápustná montáž môže byť v dvoch rovinách. Prvá je tá, že to je ten asi najštandardnejší prípad, čo možno naši diváci a poslucháči poznajú, že existuje nejaký zafrezovací nástroj, ktorým vyfrezujú dieru a v podstate do nej osadia tú kotvu a navrch ide v podstate ešte zátka, ktorá je z identického materiálu, ako je aj povrchový izolant.
tam sa stretávame možno aj s dosť častou chybovosťou pri tých fasádach, že nie vždy sa používajú zátky, ktoré sú certifikované, ktoré sú priamo od toho výrobcu, ktorý vyrába aj tú minerálnu vlnu, alebo prípadne to EPS-ko. Takže tým pádom vlastne v rámci Hilti eliminujeme ako keby tieto chybovosti na tej stavbe. Veľakrát sa stane, že nesedí tam potom tá zátka úplne presne, čiže buď to musia, alebo nešťastné riešenie je to niečím podlepiť, alebo tam dávajú nejakú montážnu penu, alebo prípadne, ak to trochu vyčnieva, tak väčšinou to ešte sfrézovajú vlastne dole, aby zarovnávali ten izolant, aby to bolo všetko v jednej rovine. Hilti ponúka ešte potom možnosť, keď sa bavíme možno o riešeniach, ktoré nie sú úplne akceptované systémovými dodávateľmi v rámci Česka a Slovenska, kotvu, ktorá je zápustná, je taká zafrezovacia, možno môžeme dať potom link aj pod epizódu, aby si to diváci, posluchači vedeli predstaviť. A v podstate tá najväčšia výhoda tejto kotvy je taká, že s osadzovacím nástrojom, na osadzovacom nástroju si realizačná firma navolí hrúbku izolantu a v podstate od izolantu 100 až 360 mm dokáže osadiť vlastne akýkoľvek typ izolantu. Čo je najväčšia výhoda, že pre tie realizačné firmy nepotrebujú držať x dĺžok v rámci skladových zásob kotiev a taktiež vedia veľmi promptne reagovať hlavne pri rekonštrukciách na nejaké nerovnosti na fasáde, kde môžu byť odchýlky, kde môžu byť väčšie podlepenia a tým pádom v podstate eliminujú to, že musia doobjednávať nejaké extra dĺžky kotiev alebo prípadne robiť nejaké vratky, ale tak veľmi jednoducho na osadzovacom nástroji si navolia iba väčšiu hrúbku izolantu a osadia tú istú kotvu, ktorá bude len sa nachádzať v inej časti toho materiálu. Zabrdnem, ale skúsme v ňom politicky vysvetliť, prečo teda my túto kotvu voláme Helix. Prečo sme tak skosnatení a nedokáže sa to pustiť? Alebo že kde je ten problém? Prečo to nevieme presadiť do těch systémových riešení? To je otázka za milion. A já chci znát taky odpověď, protože my máme stejný vlastně obtíže na trhu. My máme velmi široký portfolio výrobků, který víme, že jsou úplně bezproblémový na aplikaci na kontaktní zateplení, ale normy nám neumožňují je používat. Takže strašně rádi bychom vlastně i třeba ve spolupráci s takhle speciálním jako kotvením, který je podle mě úplně jako super, umožnili aplikaci i jiných typů izolací, ale normy jsou prostě pozadu. Tak ale bavíme sa o tom, že konkrétne slovenská a česká legislatíva, pretože nie je to tak, že by tie kotvy nesplňali nejaké požiadavky? To jsou prostě super výrobky, podle mě, který ve světě se běžně používají, ale naše legislativa na to ještě jako neumí podle mě reagovat, není tak pružná. Tak. Dobre. A vrátim sa ešte teda k tým zafrezovaniam. My sme mali tú diskusiu predtým, je to také celkom funny, ale na Slovensku sa to volá lienkový efekt a v Čechách... Dalmatinový, takže máme dve zvieratka, ale teda jo. diametrálne odlišné. Takže poďme vysvetliť, čo je vlastne lienkový efekt, prečo vzniká a ako mu zabrániť. No, je to vlastně oslý můstek na to, co říkal Ďuri, že vlastně se buď použijí nevhodně ty zátky, nebo se nepoužijí vůbec, ale měly by tam být, takže skrz vlastně to místo, kde je umístěná ta kotva, vzniká ohromný tepelný most, který se potom logicky prokreslí i na tu finální vrstvu fasády. Často to je vidět právě někdy jako na podzim, brzy ráno, kdy ty fasády začnou jako na ně svítit sluníčko, ale oni ještě mají v sobě tu vlhkost, takže se prokreslí jednak ty spáry těch konkrétních desek izolací, ale samozřejmě každá ta kotva je tam vidět přesně, kde je a trvá to chvilku, než to vydifunduje ta fasáda, než to zmizí. Takže je to jako, dá se říct, estetická vada, nehrozí to, že by ta fasáda spadla, ale není to pěkný a samozřejmě má to vliv i na ty energetické úspory, je to tepelný most. No a ono v každom prípade vlastne, keď sa toto deje pravidelne, dajme tomu každý deň alebo nejaké obdobie niekoľko rokov, tak tá fasáda potom už ako keby stráca aj tú farbu, takže ono ten linkový efekt je tam potom viditeľný aj neskôr. Dobre, a ešte by som sa vrátila k jednej veci, a to je teda, keď sme sa bavili o projektovaní tých kotiev. Projektant, keď navrhuje zateplovanie a rieši rekonštrukciu, on nemôže mať absolútne žiadne tušenie do toho, do akých materiálov ide, na základe čoho alebo akým spôsobom on potom rieši túto situáciu, celé to kotvenie. Pretože je rozdiel, či kotvíme kotvy, a to je možno, Ďuri, potom otázka aj na teba, že keď ideme do materiálov, keď je to tehlové, trafíme špárovačku, je iná únosnosť, ako keď trafíme tehlu, iné je to betón.
No, samozrejme, najprv je veľmi dôležité urobiť nejakú analýzu tej pôvodnej fasády, lebo jednak sa na ňu lepí a jednak ideme na ňu kotviť, tie mechanické kotvy. Takže z môjho pohľadu vždy najdôležitejšie urobiť nejaké skúšky. Bude to skúška otrhnutím respektíve ako keby odlepovania, ako mi dobre drží lepidlo na tej fasáde, ale že nie vždy sa stane to, že ja viem skontrolovať aj to, ako tá pôvodná omietka ešte drží na tom nosnom úrive. A potom je to ešte ďalšia skúška, ktorá sa práve venuje kotvám a myslím, že to asi bude lepšie vysvetliť Juri. Áno, ako v rámci tých rekonštrukcií my sa snažíme, pokiaľ je teda dopyt od zákazníka, robiť v podstate nejaké sondy materiálov. To veľa vie napovedať o tom, že aká kvalita hlavne pri tej rekonštrukcii je, alebo veľakrát niečo je písané, ale v podstate tie materiály, ktoré boli použité pri budovách, ktoré sú staré desiatky rokov, je už ťažké akože spätne si to nejako vybaviť. Takže robíme nejaké sondy do materiálu a potom sú to tie ťahové skúšky, respektíve odtrhové skúšky, ktoré veľa napovedia. Podľa tej normy, ktorú nám dáva teda na Slovensku TASUS, tak by sa malo robiť minimálne 15, alebo ten štandard je 15 vlastne odtrhov na rôznych častiach fasády, aby sme presne eliminovali to, že môže byť nejaký mix materiálu na tej rekonštrukcii a aby sme to vedeli vlastne čo najpresnejšie určiť. A tým, že vlastne v rámci Hilty my potom používame na vytvorenie kotevného plánu pre finálneho zákazníka kalkulačku, ktorá je tiež od TASUSu, tak tá berie potom do úvahy 5 najnižších hodnôt a vlastne z nich priemer a počíta vlastne potom nejaký ešte koeficient. Čo všetko má vplyv na to, koľko kotiev vlastne pôjde do toho materiálu, do metra štvorcového, dajme tomu? V podstate vypočítava sa to na základe kalkulačky z TASUSu, aspoň my to tak berieme, a s tým, že sa tam zadávajú parametre umiestnenia hlavne budovy, to je asi také najhlavnejšie, s tým, že samozrejme tam do toho vplýva, že z čoho je ten materiál, o čom sme sa aj bavili, čiže tá trieda toho materiálu a všetky tieto informácie na konci sa nejakým spôsobom zrátajú a dá to nejaký finálny efekt, koľko tých kotiev tam ten zákazník bude potrebovať. Samozrejme výška budovy a tieto ostatné veci. Tu jsem chtěla doplnit, pro nás je zásadní vlastně, jaký je zatížení v té větrové oblasti, takže zatížení od větru je to, co hraje roli. Pro nás vlastně jako pro výrobce minerální izolace určitě je to i vlastní tíha toho systému, který se musí sám uníst vlastně na té fasádě, tím, jak nám rostou i tloušťky izolací, tak už jako se dostáváme do docela jako většího zatížení a můžou to být i nějaké objemové změny na té fasádě, takže tohle všechno vlastně vstupuje do toho výpočtu a na základě toho se určuje počet kotev na metr čtvereční nebo na tu desku, protože ty kotevní plány jsou potom vlastně jako stažený na tu desku, aby lidi věděli, kam tu kotvu mají umístit. Stáva sa často, alebo teda je to pravidelné, že vždy sa realizujú tie ťahové skúšky, vlastne čo je tým účelom tej ťahovej skúšky a ako má správne vyzerať tá skúška, ktorá sa tam realizuje? Keď sa bavíme o projektoch, kde dajme teraz možno separátne nejaké rodinné domy, kde úprimne tá realita je taká, že tie ťahové skúšky sa tam robia akože minimálne alebo veľmi oklieštenie, ale ako náhle sa dostávame do tej fáze, že sú to nejaké projekty alebo sú to obnovy budov, tak tam definitívne pri každej jednej stavbe tá ťahová skúška musí byť a už tam sa bavíme z 99,5%, že sú to systémové veci, čiže každý systém musí byť potvrdený vlastne tou ťahovou skúškou a minimálne teda tých 15 kotevných bodov na tej fasáde spravené. Samozrejme, že všetci výrobcovia kotiev, ktorí robia tie ťahové skúšky alebo robia aj kotevné plány, čo stále nie je štandardom, že by všetci robili kotevné plány, tak má to odporúčací charakter. V podstate vždycky to musí potom ešte prejsť aj statickým nejakým posúdením vlastne, lebo to finálne slovo má vždycky potom ešte statik úplne na konci, ktorý dá tomu zelenú. Dobre, a teraz skúsme povedať, aký je rozdiel, lebo sa to asi dosť rapidne mení, keď sa bavíme o rekonštrukciách budov a novostavbách budov. Ako tam riešiť to zateplovanie, alebo aký vplyv
U té novostavby za mě vlastně trošku líp víš, do jakého materiálu jdeš, protože prostě je to lehce identifikovatelný, nejsou tam třeba povrchové úpravy. U těch rekonstrukcí tam můžou být různý nátěry, nesoudržné omítky, nástřiky, které prostě nedrží, takže jako ta odtrhová zkouška je bytě doporučená, tak za mě je to jako skoro nutnost, bezpodmínečná, protože vlastně už jsme to tady naťukli, jsou nějaký třídy materiálů, do kterých ta kotva jde. Když se budeme bavit o těch nejpevnějších, jako je třeba beton nebo kamen, nebo můžou to být i cihly plný pálený, tam třeba to riziko nemusí být tak velký, ale přesto jako ta fasáda může mít různý mix těch materiálů, takže můžou tam být různý porovitý materiály, lehčený, takže tam bez debaty prostě to má smysl u těch rekonstrukcí vždy udělat. No a k tomu vlastne smerujem, že čo v prípade, keď už máme zateplený barák a potrebujeme ho znova zatepliť? Alebo... Když už tam máš nějakou izolaci. Áno. No, a chceš ji sundat, nebo ji tam chceš nechat? To je otázka, čo by som mala spraviť. Zase otázka za milion a odpověď ještě dražší. A nevím, vlastně tam ty možnosti jsou strašně individuální vždycky. Někdy ten systém je lepší sundat, protože už neplní funkci. Jsou tam nějaký statický problémy. Teď narazíš možná i na požární normy, že ti řeknou, no ale nikdo neví, jak ta deska byla podlepená, jestli tam není dutina pod tím izolantem. Takže vlastně tě jako budou navádět k tomu, ať si uděláš sondy, ať zjistíš, jaká je situace. Aktuálně je to hodně komplikovaný vlastně. No, vlastne... Udržet tam jako ten původní systém a jen to v úvozovkách dozateplit. Tak a vlastne k tomu aj idem, že zdvojené zateplovanie a vlastne tie systémy, ktoré boli budované dávnejšie, kde sa bavíme, že máme betón, v strede bola nejaká izolácia, potom bol zase betón. Čo v týchto prípadoch? Z hľadiska zateplovania, keď hovoríš o nejakom paneli, ktorý sa reálne prefabrikovane vyrábal, ja by som to ani do úvahy akože nebral, že tam v strede mám nejakú izoláciu. Beriem do úvahy to, že mám tam nejaký asi možno pôvodný ETIX, ktorý bol robený v nejakom 2005 roku s hrúbkou 6 až 8 cm. Ako hovorila Marcela, tu je veľmi veľké gro na to, ako analyzovať tú fasádu. Či ja reálne môžem na ten starý ETIX nalepiť nejakých 12 cm nového ETIXu. A znova najväčší problém vzniká práve s tými požiarnými predpismi. Keď sme mali niekedy ETIX do 8 cm, tak si mohla ísť do výšky 22,5 metra bez nejakých požiarnych obmedzení. A teraz ideš tam do nejakých ďalších 14 cm polystyrénu a už máš problém s požiarnou normou. Hej. Už tam potrebuješ nejaké požiarné pásy. Teraz to potrebuješ vyrezať do toho pôvodného ETIXu, pretože to má byť súvislá nejaká nehorľavá vrstva, nejaký pás, kde ti to reálne nevyhorí, čiže do toho sa veľmi tým realizačným firmám nechce, čiže oni asi keď radšej dajú ten ETIX dole, problém je to potom reálne zrecyklovať. Ako keby sa tá fasáda naozaj dobre zanalizovala, že naozaj dobre drží. Myslím, že sa to rieši aj v rámci nejakého grantového projektu na STUčke, tak nevidím dôvod báť sa nalepiť tam nový ETIX. Len problém je pri tom, že napríklad tá minerálna vlna je veľmi špecifický materiál v tom, že jej modul pružnosti v ťahu je väčší ako modul pružnosti v tlaku. Čiže keď si zoberieme, ako sa to fyzikálne správa, keď to reálne nalepíme, hoď sa to volá mechanicky kotvený systém ETIX s čiastočným lepením, to prvotné sanie vetra sa vždycky najprv prenesie tým ťahom tej minerálnej vlny k tomu podkladu, k tomu lepidlu. Ak máme mechanickú kotvu, ktorá nemá predpeklie v tom materiáli a necháme na to, že až po deformácii vznikne nejaké predpeklie, lebo samozrejme ťah minerálnej vlny urobí tlak na tanierik danej kotvy a to začne ťahať tú kotvu. No ak to necháme iba na nejakú tú deformáciu bez toho predpeklia, tak tá deformácia môže byť už taká veľká, že tá minerálna vlna sa začne odlepovať od toho systému, ako od toho podkladu. Čo už dochádza k nejakému zlyhávaniu toho systému ETIX, lebo šmikové napätie alebo šmikové namáhanie nemá čo preniesť. Kotva samotná, klasická, neunesie také šmikové napätie, respektíve unesie, ale pri takej deformácii, že sa tá fasáda celá zvlní. Aké sú najčastejšie chyby, s ktorými sa stretávate? Predpokladám, že v praxi ste všetci traja s tými v kontakte Ďuri s realizačnými spoločnosťami, Luky, ty asi pravdepodobne s projekciami. Čo sú najväčšie a najčastejšie mýty a chyby, ktoré vlastne vznikajú pri zateplovaní?
Při té realizaci, myslím, že každý něco hodíme. Já si často potkávám právě s tím nedostatečným lepením těch desek nebo nevhodným lepením, že vlastně ty desky mají mezi sebou velké spáry, nebo je to nevhodné vypěnění těch spár, protože u minerální vaty by ty přířezy měly být z minerální vaty. Pokud je ta spára velká, tak by se měl udělat přířez z minerální vaty, takže často tam vidíme různé pěny, které právě tam nemají být, nebo i ty spáry v polystyrenu jsou vypěněný prostě široce. Nerovinost té fasády, že potom jak je to složitý srovnat nevhodný kotvení, tak je docela častý problém. Armovanie potom, no, samozrejme v tejto armovacej vrstve tá výstužná sieťka častokrát sa nerobia diagonály nad otvormi nad rohmi, alebo veľmi veľká chyba je, že sa nevyrezuje ľudovo povedané nejaká hokejka, to znamená, keď máme roh okna, tak my to nemôžeme našpárovať cez dve dosky, ale my to musíme skrátka do jednej dosky vyrobiť nejaké to L-ko, ktoré bude mať nejaké presahy, nejakých 150, myslím, nepamätám to teraz presne, aby tam nevznikla nejaká tá špára v tom rohu. To potom automaticky máme praskanie tej fasády. A často samozrejme pri tých povrchových vrstvách niekedy stane, že sa niekde nedotiahne tá omietka. Máme nejaký napríklad vstavané žalúzie, kde máme koľajničky zapustené do ostenia. Zase netreba sa každej ako keby imperfekcie bať, lebo zase na druhej strane, keď tam nám aj trošičku zatekšie, čo možno aj niekedy uvidíme, tak tú chybu samozrejme treba opraviť, ale tým, že nám sa striedajú ročné obdobia, ono to vyschne. Zase tej vate alebo tej fasáde sa neurobí nič, keď to sa stane rok, dvakrát sa to nebude opravovať, na tretí rok sa to opraví a nie je to také, že do tej fasády leje nejaká voda, tak to netreba sa hneď nejako panikáriť z toho. Z hľadiska toho kotvenia asi v podstate ten štýl osadenia tých kotiev. Že keď sa bavíme o tom, že v podstate dávajú strašne veľkú vrstvu lepidla na tú finálnu kotvu a v podstate tá nedodržanie možno tých technologických postupov v rámci tej aplikácie toho lepidla, čo na konci dňa je v podstate tá najhoršia chyba pre toho finálneho užívateľa tej budovy, lebo tie tepelné mosty, ktoré sa aj my ako výrobca kotiev snažíme eliminovať tým, že máme v podstate kotvy, ktoré majú technicky nulový tepelný most v rámci správneho osadenia, tak týmto tá nesprávna realizácia to dokáže celkom zničiť alebo nepomáha tomu, aby ten efekt potom pre toho užívateľa tej budovy bol dobrý. A takisto v podstate, keď sa používajú potom ešte tie zátky, alebo u nás sa hovorí aj puky na vrchu, tak v podstate tam tiež, že buď tam dávajú teraz najnovšie, že v podstate keď im nesedia tie systémové zátky a používajú nesystémové na vrch, tak buď to namočia ešte do lepidla, čo boli také fakt, že akože zaujímavé perličky z tej stavby a potom to tam dajú, alebo prípadne použijú penu montážnu, ktorou si pomôžu a dolepia to tam, takže skôr takéto technické veci z tej realizácie. Aké sú nové trendy, ktoré vlastne môžeme očakávať v ďalšom období, a teda ak naša legislatíva to dovolí? Tak my asi není úplně koukat nebudeme, že to bychom možná zamrzli v čase, ale ty výrobci ten trend prostě budou určitě se snažit nějakým způsobem vyvíjet dál. Máme na trhu vlastně izolace, které jsou lehčí, než byly třeba před 10 lety. To souvisí s tou rostoucí tloušťkou izolace, protože my potřebujeme na tu fasádu dostat 20 a víc centimetrů, takže se vylehčují vlastně ty desky, snižuje se ta jejich objemová hmotnost, zároveň se zlepšují jejich teplně izolační schopnosti, což je jako super, že jsme schopni jako dodat desku, která je relativně lehká, skvěle izoluje, je nehořlavá, dobře tlumí hluk a vlastně dá se s ní jako dobře pracovat, protože ten pracovník ji unese. To je jeden trend, ale zatím ty normy jsou teda na to nejsou nastavený. Možná potom určitě bych dala i do popředí ten tlak na využívání těch přírodních materiálů, protože vlastně budeme se určitě snažit nějakým způsobem v budoucnu hodnotit i uhlíkovou stopu té naší výstavby nebo té rekonstrukce, takže do popředí právě půjdou ty materiály, které mají tohle nějakým způsobem vyřešený, i tu recyklaci, aby prostě bylo možné s nima nějak v budoucnu dál pracovat.
Ja by som možno nadviazal ešte na tú uhlíkovú stopu, tak si myslím, že čím ďalej, tým dôležitejšie bude, aby v podstate tí výrobcovia kotiel mali spracované certifikáty energetické na tie kotvy, alebo ako by sme to povedali možno tak ľudovo nejaký systém vlastne od počiatku až po koniec výroby, aby v podstate to bolo možné zabudovať a zakomponovať do stavieb, ktoré rátajú tie energetické certifikáty. Ale za mňa to, čo nás možno čaká, alebo čo sú tie trendy, tak určite zvyšovanie hrúbok izolácie. To je taký, že veľký trend a tu už vidíme sami, že možno za posledných 10 rokov sa to možno aj zdvojnásobilo, ako sme sa bavili, tá hrúbka izolácie, čiže tá náročnosť alebo to, čo budú musieť možno tie dlhšie kotvy, ktoré budú musieť byť mechanické použité a spĺňať, tak sa na to bude prihliadať čím ďalej, tým viacej. A zároveň možno nejaké kombinácie, čo už sa často s tým stretávame v posledných rokoch a to sú nejaké ťažké obklady na ETIXových fásádach, tak to sú určite tiež také výzvy, ktoré nás čakajú a tam s tým je spojená aj možno tá technická podpora, ktorú aj Hilti má v rámci toho, že tá fasáda už nie je potom iba o tých ETIXových moždinkách, ale je to potom aj o nejakých rámových kotvách, ktoré v podstate, s ktorými sa vytvára nejaký druhotný raster, ktorý drží celú tú fasádu pokope, aby to zvládlo často obklady o váhach 40-50 kg úplne bežne v tejto dobe. Tak vlastne aj jednou vecou je trend a jedným z trendom je aj BIM. Luky, ty už využívaš nejakým spôsobom BIM pri svojej práci? Ja práve projektujem iba v BIMe, lebo rieši to, teda šetrí to samozrejme aj čas a hlavne tie kolízie počas výstavby, a keď hlavne máme nejakú koordináciu profesí. Pri tom ETIXe sa s tým človek oveľa viac nahrá, to je pravda, ale zase sa tam vyriešia všetky tie detaily, len momentálne projektovanie zateplenia v BIMe je určite nezaplatená robota, takže je to iba taká perlička, keď náhodou ja nemám iný program a už v tom BIMe to rovno urobím, ale určite by som sa za to nepýtal tie peniaze, ktoré by to reálne stálo. Tak a vlastne posledným tým trendom je tá udržateľnosť. Ako sa vlastne premieta zateplovanie do uhlíkovej stopy? To je jednoduchý, protože bez ohledu na to, jakou si vybereš tepelnou izolaci, tak díky té snížené spotřebě energie na vytápění vlastně ty šetříš mnohosetkrát více energie, než si vložila do výroby jakýkoliv izolace nebo možná komponentu na to zateplení. Je to vlastně jako v úzovkách jedno, je to jako při té výstavbě tam dáváš jiný materiály, který mají výrazný dopad. A když by to projektanty zajímalo, chtěli už to nějakým způsobem hodnotit, tak se musí obrátit na výrobce, který jim právě předá ten certifikát, o kterém mluvil Jury. Je to takzvaný environmentální prohlášení o produktu, kde vlastně jsou parametry dopadu na životní prostředí. Takže tam se dá trošku zorientovat, ale tato legislativa je teprve před náma, dopadne to na nás vlastně z Evropy, se dá říct, a budeme muset nějakým způsobem, kromě toho, že budeme hodnotit tu energetickou náročnost, tak hodnotit i dopad vlastně na to životní prostředí té výstavby a renovací budoucnu. Tak tu by som možno iba doplnila, že v princípe Hilti všetky kotvy, ktoré má v portfóliu, tak má tie EPD, takzvaný ten environmentálny list k tomu produktu, takže tam je možno si to vlastne iba dopýtať. Tam sa to bude zhodnocovať, ale ako celý systém, predpokladám. Tak. Za to bude vlastně nést zodpovědnost ten systémový dodavatel. My mu budeme dodávat vlastně EPD těch komponentů, ale to on bude muset napočítat jako celek. Tak a ono vlastne s tou udržateľnosťou sa to bude iba ten tlak v podstate asi zvyšovať do budúcna. Jaké sú nejaké ako keby teda predpoklady na tvorbu nejakých ekologických materiálov na zateplovanie? Na to kontaktní zateplení si myslím, že tam skutečně jako budeme zůstávat konzervativní u polystyrenu, u minerální vaty. Tam úplně prostor nevidím, možná jestli nějaká oblast třeba těch dřevovláknitých izolací, ale to asi nebude úplně majoritní na nějakých bytových domech. Jasné. Dobre. Ja vám ďakujem veľmi pekne. Bol to celkom milý rozhovor a teda priniesli sme znova opäť veľmi veľa dôležitých informácií, ktoré je potrebné dodržiavať. Skúsme ešte teda úplne na záver povedať, že kedy vás môžu ako AMVI kontaktovať zákazníci alebo projektanti, že s čím vy viete pomôcť? Můžou se obrátit nebo podívat se na naše webové stránky, tam si kontakty dohledají a obrátit se můžou kdykoliv, budou mít pocit, že si neví rady se zateplením, ať už jsou to kontaktní fasády nebo jsou to střechy, je to úplně jedno, prostě ve chvíli, kdy mají v ruce projekt s minerální vatou, tak se můžou na nás obrátit. Na Lukyho?
Presne ako hovorím Marcela, moje telefónne číslo je zverejnené na tej stránke, takže kedykoľvek mi hoci to môže zavolať, že má nejaký problém, čo sa bežne reálne deje, potom sú tam nejaké z toho konzultácie a je to celkom taký väčšinou príjemný rozhovor s tými ľuďmi. Ja len by som chcel ešte podotknúť, hľadom toho zateplenia, často hovoríme zateplenie, to zateplenie nám pomáha samozrejme aj v lete, hej. Neprehrieva, zvyšuje neskutočne ten komfort vnútorného bývania, aj to rozloženie teplot v interiéri, nemáte nejaké chladné pocity, že máte nejaký chladný kút alebo nejakú časť miestnosti, pretože máte iba jeden radiátor, ktorý vyhrieva celú miestnosť. Vďaka tomu zatepleniu sa to pekne rozšíri a je to príjemná stála teplota v celom tom interiéri a zase v lete si viete spomaliť práve to prehrievanie toho domu. Akorát sa s tým treba reálne naučiť žiť. Čo znamená, nebudem vetrať v lete, keď je vonku 30 stupňov Celzia, uzavriem ten dom, večer, keď zapadne slnko, zniží sa teplota, neviem, nejakých 23 stupňov, potváram to, vychladím si celý dom a znova viem pekne ten celý deň fungovať v príjemnej teplote. Super. Ináč si povedal, kde nájdu tvoje telefónne číslo, aby si teraz tých telefonátov nemal trošku viacej. Všetci, čo budú mať problém na stavbách. No dobré, a kedy môžu kontaktovať, čo sa týka ohľadom Etixov alebo zateplovania Hilty a ako vieme pomôcť? Môžete kontaktovať určite hoci kedy. My budeme len radi za každý kontakt. Už nejaké skúsenosti aj z takýchto či malých, väčších alebo tých úplne najväčších projektov Hilty má. Väčšinou my sa smejeme, alebo tým žargonom je, že keď má zákazník na stavbe problém, tak vtedy volá Hilty. Takže nemusíte volať len keď máte problém, ako povedal Luky, ale môžete volať už, keď budete uvažovať možno o nejakej stavbe a budete chcieť tú podporu takú komplexnejšiu, tak budeme veľmi radi a budeme sa snažiť robiť to maximum, čo vždycky pre tých našich zákazníkov robíme. Super. A za mňa vám ďakujem za vypočutie našeho ďalšieho dielu a prajem vám príjemný zvyšok dňa. Ďakujeme. Taky díky. Dovidenia. Pekný deň.